Čaute, moje meno je Matúšek a vítam pri ďalšom videu z Minecraftu. Ako vidíte, hral som trošku za kamerou, mám už armor. No a hral som za kamerou, by sa dalo tiež povedať, že až dom vyzerá zvonku, tak iba som vám ho chcem ukázať. Vidíte, že tu už je viac cobblestone, je trošku zväčšený. Je dovnútra. Klasické dvere, trošku je zväčšený. Ako vravím, máme mesíčko. My sa vyspíme. No, takže spíme a už sme sa vyspali. Tu si dáme toto. Ako vidíte, spravil som tu ďalšiu vec, také tuneliky, a ktoré vedú na jedno miestečko, ktoré je trošku fajn. Ovca. Tu máme Coco Bean. Čo je Coco Bean? Z toho sa vyrábajú sušenky. Máme ešte čestku s pár vecami. Tu som ťažil, keď tam boli jaskyne, a vyťažil som takú menšiu roklinku. Preto mám z toho strašne veľa cobblestone a to nič nezostrali. Ja tu čo počujem. No aj kašľujeme na to. Takže vyzerá to tak. Ops. Sme 4 bloky nad bedrockom a tak. Pekné je to, ne? Bež. Sa mu nechce bežať asi. Geronimo. No dobre, nebudem robiť hlúposti a najmä sa. Zoberme si a tieto veci tu necháme. Ops, si upravím. Tak tiež som postoval taký trojník, ktorý je z normálnych schodov. A tam ten strom vidíte? Ten, na ktorom ukazujem šipkou. Ja si tam niečo postavím a toto vyzerá to pekne, mne sa to páči. Je to z obyčajných schodov a či sa to dá použiť ako také okienko. Tak, no takže máme tu tiež Coco Bean aj sliepku, už sliepka není. Takže Coco Beany si zozbierame, chcem si spraviť niekedy aj farmu, nebudeme ju robiť za kamerou, nech sa ospravedlňujem, prečo som nenatáčal. Neviem, prečo mi nešiel recording, akože natáčanie. Niečo som pokašľal, som to už opravil. Dúfam, že kvalita je taká istá, ako bola. Natáčame, jak hovorím, na 30 fps, čo je pomerne dobré. A uvidíme. Neviem, čo tu mám robiť, teraz vám iba tak ukážem, že tak, čo sme tu spravili. A rozmýšľam, som vravel, že v prvom dieli sa presťahujeme. A tak, jak rozmýšľam, treba sa sťahovať. Podľa mňa ani nie. Tu sa dá všetko spraviť, len je to džungľa, vy chápete. No, takže Coco Beany, tak. Inak, možno, že sa pýtate, ale ktoré nevedie, ako nazbieral Coco Beany, tam to je tiež Coco Bean, a keď Coco Bean.
A vy keď ho jak časom zničíte, tak dostanete z toho toto hnedé, čo mám teraz v ruke. Kde tu je jeden kokobín? Som ho tiež posadil, vidíte? Mne sa zdá, že na tých normálnych nedá sa zasadiť. A uvidíme, takže poďme si odložiť kokobíny a inak tu som začal zatať čo? Pozrite sa na ten strom. Ale to tam späť na fotku. Čakáme, naj sa nám dočíta svet. Lebo som nastavil nejaké veci a tak dúfam, že to neseká. Máme tu aj posteľ. Inak tu je cobblestone. Tu je také. No máme stack kokobínu, takže vidím, že farma je efektívna. Toto si dáme vypiecť. A koľko natáčame? Čakáme 6 minút. No to nie je veľa. No, premýšľam, že by som spravil nejakú inú hru by som natočil. Máme zatiaľ nemáme nejak veľa hry, takže prosím vás, do komentárov mi napíšte. Ešte raz vám poviem, že do komentárov mi napíšte, čo mám natočiť ako ďalšie video. Plánujem natočiť asi Smash Road. Ten, kto to hraje, tak neviem. Ak vás táto séria bude baviť, tak dajte na nej like. Ja vyšplám si hore. A už to ukončím, 6 minút. To je také krátšie videjko a tak ideme na začiatku. A to bolo preto všetko. A ešte to neukončíme. A opäť opakujem, do komentárov mi napíšte, čo mám natočiť za ďalšie videjko. Plánujem natočiť tiež Smash Road a neviem, čo mám už hovoriť. Inak, tam vidíte za mnou tu, takže neviem, čo vám tu. Ja to vám teraz označím. No, takže tam vidíte, tam ďalej sú také aj normálne stromy a tak. A to bolo preto všetko. Lúči sa s vami Matúšek a čau.